Stala sa vážna nehoda, úplne horí celý rušeň, celá predná časť vlaku. Dokázali sme vystúpiť, ako sme vyšli z Nových Zámkov a na železničnom priecestí pri Dvoroch nad Žitavou. Tam vlak narazil určite do auta alebo niečo. Muselo byť na železničnom priecestí. Bol len veľký buchot. Potom vlak zastal, dokázali sme vystúpiť, ale horí celá predná časť.